Do tretieho dielu seriálu Rozhovorme sa sme si pozvali Danielu Laluhovú z Repairby. Dobrý deň. Dobrý deň. Moje meno je Ľubica Vargová a dnes sa budeme venovať téme opraviteľnosti. Daniela, povedz nám niečo o vašej organizácii Repairby. Takže naša organizácia má víziu priniesť opraviteľné produkty do každodenného bežného života. To znamená priniesť nejakú rozoznateľnosť tých výrobkov na trh a to prostredníctvom certifikácie opraviteľnosti, tak aby si každý spotrebiteľ vedel taký výrobok nájsť a kúpiť, ak ho teda potrebuje, alebo ak už musí ísť niečo kúpiť. Áno. A teda nemá to doma. Takže toto je taká tá základná vízia. Európska komisia prijala 22. marca 2023 návrh o spoločných pravidlách na podporu opravy tovaru, takže priamo vlastne bude takýmto spôsobom podporovať presne aj túto vašu víziu, aby bola tá opraviteľnosť jednotlivých výrobkov na vyššej úrovni. A týmto návrhom sa zavádza nové právo na opravu pre spotrebiteľa. Určite si o tom počula a robí ti to radosť. Pre aký sektor je tento certifikát určený? Pre konečného zákazníka alebo pre... No, tak jednak je to pre výrobcu, aby si mohol dať ten svoj výrobok certifikovať a vedel deklarovať, že ten jeho výrobok opraviteľný je. A na druhej strane samozrejme je to pre nás, pre všetkých, pre spotrebiteľov, aby sme si takýto výrobok vedeli kúpiť. Bude to označovanie niekde na nejakom štítku, alebo akým spôsobom zistím, že práve tento výrobok má certifikáciu a ten vedľa neho nie? Tie výrobky, ktoré prejdú úspešne testovaním a sú certifikované, by mali byť označené. Mali by byť označené takým tým našim Y-logom a každý certifikovaný výrobok dostane svoj špecifický alfanumerický kód. Takže ideálne na tom výrobku by ste mali nájsť to logo, spotrebiteľ tam vie nájsť ten alfanumerický kód a vďaka nemu si vie dohľadať potom návod na opravu, súčiastky a tak ďalej. Čiže všetko potom je k dispozícii jednoducho a rýchlo. Dúfajme. Je možné tento certifikát uplatniť aj v oblasti ESG, teda udržateľnosti a spoločenskej zodpovednosti firiem, o ktorej sa čím ďalej viacej rozpráva? V podstate firmy to, myslím si, že môžu veľmi pekne využiť práve na také ukázanie tých svojich proenvironmentálnych a prosociálnych tendencií, ktoré sú dokonca také, že dlhodobé, lebo vlastne tá opraviteľnosť, tu sa bavíme o mnohých rokoch ideálne, takže je to práve taký dlhodobý záväzok a tým pádom vieme veľmi pekne aj povedať, že tá firma nerobí len nejaké ako keby kroky na to, aby vyzerala pekne, ale skutočne robí niečo že smerom, to nie je povrchové, ale vyslovene presne. celá kultúra tak. firiem na tým musí žiť a byť nastavené všetky ich hodnoty. Áno, že ide tým smerom k tej cirkularite, k tej obehovosti. A tá opraviteľnosť ako taká, to je taký relatívny pojem. Či je niečo opraviteľné, či je to rentabilné opraviť alebo vymeniť kus za kus. Aké máte vy kritériá, aby ste niekomu udelili certifikát? No, tie naše kritériá nazývame Repairby manifesto. Je to v podstate takých základných 10 bodov, ktoré by ten výrobok mal spĺňať, aby bol opraviteľný, ktorými teda testujeme. A je to súbor takých pravidiel, ktoré v podstate garantujú komplexnú opraviteľnosť, lebo oni sa týkajú aj ceny, čo býva častokrát problém pri oprave, že je príliš drahá, že tá súčiastka sa neoplatí kúpiť a tak ďalej. Čiže týkajú sa aj ceny, týkajú sa dostupnosti náhradných dielov, týkajú sa nástrojov, aby to boli bežné, všeobecne používané nástroje, týkajú sa manuálu na opravu, čo ľudia častokrát potrebujú a v súčasnosti ich teda nemáme, kedy si to bolo bežnejšie. Teraz málo kedy človek vidí nejaký návod na opravu. Presne. Softvéru napríklad, to býva častokrát takéto zastarávanie produktu, že on je síce funkčný, ale softvér už nefunguje, čiže toto všetko musia spĺňať tí výrobcovia, musí tam byť stále aktuálny softvér.
samozrejme všetky tieto informácie sú potom zverejnené u nás na webe, čiže tá oprava má byť jednoduchá, asi tak ako keď si človek chce kúpiť výrobok, hej, že to je častokrát na pár klikov, tak aj tá oprava by bola na pár klikov, hej, že tu si pozriem, čo potrebujem kúpiť, tu si objednám nejakú súčiastku, tuto sa pozriem, ako si to viem opraviť, alebo to aj dať do servisu opraviť, hej, že to je už potom... Čiže tá opraviteľnosť nie je vzťahovaná len na to, že doma by som si to sama opravovala, ale aj možnosti nájsť nejaký servis, ktorý mi v podstate to, že ten výrobok je certifikovaný, to by malo zaručovať čo najjednoduchšiu opraviteľnosť, čiže ideálne, aby si to človek vedel aj doma opraviť, ale tým pádom vlastne to dáva široké pole pôsobnosti aj pre tie servisy, lebo tie servisy vedia, že sa to bude dať opraviť, že k tomu budú mať náhradné diely a tak ďalej. Čiže ono to podporuje aj túto sféru. Tu mi ale napadá taká vec, že v podstate máme nekonečne veľa produktov, už len u elektroniky a čím ďalší nový produkt vychádza, tým sú nové iné náhradné diely, teoreticky, ako by toto mohlo byť, akože otvára sa tu možnosť aj nejakých univerzálnych náhradných dielov, alebo touto cestou vlastne pristupovať? To je veľmi dobrá idea. Je dobré sa nad tým zamýšľať. Myslím si, že sú určite súčiastky, kde má význam ísť do nejakej unifikácie tej súčiastky. Máme teraz podľa mňa celkom aj svetlý príklad. Európska únia vlastne schválila napríklad tie konekty USB-C. Hej, že od budúceho roku nám to začne platiť, čo je fajn, pretože je množstvo všelijakých nabíjačiek, hej, na batérie, ktoré má každý inú koncovku. Teraz sa človek bude môcť rozhodnúť, či vôbec tú batériu bude chcieť, ale táto nabíjačku bude chcieť alebo nie. A tým sa vlastne zamedzí presne plýtvaniu zdrojmi, lebo nebude sa musieť ku každému výrobku vyrobiť. Bude mi stačiť jedna, nebudem potrebovať 10 rôznych doma. Čiže môže to podporovať opraviteľnosť v zmysle toho, že keď bude jednotná, bude ich vyrábať viacero, dajme tomu výrobcov, bude ľahšie zohnateľná, že to nebude nejaká súčiastka, ktorú jeden výrobca vyrába a keď ju prestane vyrábať, tak už koniec, ale bude to jednoduchšie pre tú opraviteľnosť a možno aj tú dlhotrvácnosť tej opraviteľnosti alebo tej možnosti si dať vec opraviť. A zároveň to bude mať určite pozitívny vplyv aj na šetrenie zdrojov, aj na množstvo odpadu, lebo vlastne s tou elektronikou častokrát vyhadzujeme práve aj tieto nabíjačky a to je ďalší vlastne odpad, ktorý vytvárame, takže môže to mať viacero pozitívnych vplyvov. Hej, má to je ale celá sieť vlastne už od návrhu toho výrobku sa musí myslieť na to, že ak sa stane odpadom, musí byť dizajnovaný. Viete aj s týmto dizajnom nejako pomôcť v Repairblye? No to je veľmi podstatná časť celej tej opraviteľnosti, lebo dizajn stojí na úplnom začiatku a vie veľmi krásne ovplyvniť ten výrobok, či bude opraviteľný, alebo teda naopak bude to ten rýchlo obrátkový, ktorý budeme potrebovať zameniť. Čo sa dizajnu týka, tak vieme poskytnúť konzultácie. Už len keď sa ten dizajner oprie o tie body manifesta, tak vie veľmi pekne nadizajnovať výrobok tak, aby bol opraviteľný. Hej, že vie byť rozložiteľný, zložiteľný, že sú k nemu jednoduché nástroje a tak ďalej. To on všetko vie pekne zakomponovať do toho výrobku. A zároveň vlastne sme vytvorili aj takú ako keby druhú časť tej certifikácie, že Repairably Design to voláme, ktorá je skôr určená pre produkt v štádiu možno nejakého prototypu, že ešte to nie je masovo vyrábané, ale vieme vlastne to prekontrolovať podľa toho nášho manifesta a vieme povedať, že tento výrobok je už tak nadizajnovaný, aby bol opraviteľný, čiže ktokoľvek ho začne vyrábať, tak vlastne vie, že veľmi ľahko získa tú certifikáciu, tú opraviteľnosť vie garantovať potom. A na ako dlho je tá opraviteľnosť vlastne viazaná? Len po dobu záručnej doby alebo ďaleko po? No, práve tá opraviteľnosť má význam po tej záručnej dobe, lebo v tej záručnej dobe sme ešte takí spokojní, že však mi to opravia. Áno. Aj keď sú výrobcovia, ktorí namiesto opravy vám dajú zákus, čo je v podstate veľmi negatívne na mnohých frontoch, lebo okrem toho, že sa nepodporuje opraviteľnosť, tak zároveň sa zase musí vyrobiť nový výrobok. Namiesto toho, aby som vymenila jednu súčiastku, musí sa vyrobiť ďalších 50, z ktorých sa, dajme tomu, ten výrobok skladať. Čiže je to veľmi neekologické, zase sa tam vytvára odpad, takže toto naozaj nie je dobré riešenie, ale deje sa.
Ale tá opraviteľnosť má samozrejme význam hlavne po tej záručnej dobe, lebo väčšinou sa výrobky kazia až rokmi, hej, nejakým tým používaním. Takže je to skôr taký beh na dlhú trať. Aj tí výrobcovia ideálni, keď sa zaviažú na čo najdlhší čas. My to každý rok potom kontrolujeme. Oni musia niekde deklarovať ten čas, na ktorý sa zaväzujú? To nie. Pri tej certifikácii vlastne my skontrolujeme všetky tie pravidla, pretestujeme to, keď ten výrobok je taký, dostáva tú certifikáciu a potom každý rok je kontrolovaná. Čiže každý rok sa pozeráme na to, pri výročí tej certifikácie, že či stále ten výrobok spĺňa tie Takže hodnoty. tá certifikácia môže byť časom odobratá? Môže byť odobratá, áno. Keď už napríklad niečo nebude spĺňať ten výrobca, tak automaticky sa tá certifikácia odoberie. Zaujímavé. A ako viete vy overiť, ak nejaký prístroj, napríklad tablet alebo mobil, nezastará v podstate, zastará tým, že sa nedá už nový softvér na ňo stiahnuť a preto je človek nútený si zadovážiť novší kus? No, to je vlastne jeden z Alebo tých pri televízii bodov. sa nám to stalo, že mi vyskočilo jedného dňa iba hláška, že kúpte si nový televízor, lebo tento už sa nevie obnoviť softvér. Wow. Tiež to som ja ešte nevidela. Ale každopádne, toto je jeden z tých bodov, ktorý ten výrobca musí spĺňať. Že musí tam byť ten update softvéru zabezpečený. Lebo toto sa často stáva. A je to presne o tom hromadení odpadu a je dôležité, aby ten softvér bol aspoň v nejakej forme proste stále udržiavaný a ten spotrebiteľ to vedel používať. No nie sú to jednoduché pravidlá, hej, nie každý ich vie splniť, ale zase sú rôzne výrobky, hej, niektorých výrobkov sa softvéra netýka, neviem, stoličky alebo tak, takže je to rôznorodné. Bicykla. Hej. A vnímate túto požiadavku aj zo strany zákazníkov, že by sa radi zorientovali vlastne na trhu, pretože tých výrobkov je dnes už také široké portfólium, že ťažko sa v nich zorientovať? Ťažko a tie informácie chýbajú, takže ja počúvam nesmierne často, aj keď takto o tom hovoríme, že proste, ale ja neviem, aký výrobok si mám kúpiť. Ja nemám čas to teraz študovať. A kde nájdem k tomu tie informácie, hej, lebo tí výrobcovia to proste nedeklarujú, neukážu vám, že či tie súčiastky naozaj viem zohnať, či sa tam niečo kazí, nekazí, koľko to bude stať a tak ďalej. Čiže teraz to momentálne nemáme a to je práve tá obrovská diera, ako keby na tom trhu a zároveň taká priepasť k tomu, aby sme nabehli na tú cirkularitu. Takže to je niečo, čo by sme mali naozaj, na čom by sme mali popracovať. Aké výrobky je najefektívnejšie opravovať? No, tak to asi závisí skôr od toho, že ako sa na to pozrieme, že keď z hľadiska jednoduchosti, tak čo najjednoduchšie, mechanické, hej, že tie sa ľahko opravujú. Keď sa na to pozrieme možno z hľadiska nebezpečného odpadu, tak môžeme hovoriť, že je efektívne opravovať elektroniku, ktorú vlastne radíme do nebezpečného odpadu, aby sme zamedzovali takémuto odpadu. A je v nej množstvo vzácnych kovov. Presne tak, čiže aj pri tej recyklácii by sa dalo toto využiť a ušetriť zdroje. No, ale teda zo všeobecnosti, ak by sme sa pozreli na to ekonomicky, čo momentálne v ekonomike nepočítame v tom vzorci s tým, že sa pri výrobe výrobku a aj logistika a tak ďalej vytvárajú negatívne externality. A keby sme ich zarátavali, tak ako by sa mali zarátavať, lebo oni reálne vznikajú, tak potom by som si dovolím tvrdiť, že každý výrobok je veľmi efektívne opravovať. Aj napríklad textílie, by som povedala, že... Áno, obrovské množstvo vody, energie, častokrát chemikálie podľa toho, hej, či ideme po biobavlne alebo nie. Takže určite áno. No. Len musíme sa na to pozerať globálne, proste, čo naozaj za tým výrobkom je, lebo teraz do tých nákladov dávame len časť tej skutočnosti. Je takýto opraviteľný výrobok cenovo výhodnejší? No, toto vlastne možno tak nadväzujeme na to, že keď sa na to pozrieme z globálu a aj s tými negatívnymi externalitami, tak je to určite výhodné. Samozrejme, keď sa na to pozeráme v súčasnej dobe tu a teraz, tak častokrát oprava nie je výhodná, pretože je veľmi drahá. Aj väčšina Európanov si napríklad nedá vec opraviť práve preto, že je to pre nich príliš drahé a siahnu radšej po novom výrobku. Ale keby teda tí výrobcovia boli už nastavení na tú opraviteľnosť a tie výrobky, tak určite by to
len to chce ten čas a to chce ten návyk, hej, že tú zmenu spoločnosti, že toto je normálne a ideme týmto smerom, tak potom áno. Teraz sa v kľude môže stať, že je nejaká súčiastka, ktorá je tak drahá ako celý výrobok, hej, čo nemá akoby logiku. Alebo treba vymeniť tak veľkú časť toho výrobku, že potom sa tie náklady... Alebo sa k nej ani nedá dostať. Nedá sa k nej dostať, že je zatavená niekde. Áno, hej. No. Čiže všetko je o tom dizajne vlastne v úvode. Áno. Ten dizajn je nesmierne silný nástroj preto, aby to fungovalo. Ak by vzišlo z radou bežných obyvateľov nejaký veľký tlak na výrobcov, bolo by riešením tohto problému? Že... Myslím si, že áno, lebo vlastne výrobcovia reagujú na svojich zákazníkov. Hej, zákazníci sú ich peniaze, to je to, čím ako keby volíme. A oni počúvajú tých svojich zákazníkov, lebo musia, lebo vďaka ním vlastne prežijú alebo neprežijú. Čiže keby bola nejaké masové pýtanie si o opraviteľnosti a takýchto výrobkov, tak určite by firmy chtiac, nechtiac proste týmto smerom museli ísť. Ja si ale myslím, že celá tá spoločnosť by tým smerom mala ísť, čiže mali by si to pýtať aj spotrebitelia. Mali by nad tým začať uvažovať a implementovať to aj tí výrobcovia. Mala by aj tá legislatíva ísť, ako si teraz spomenula, že máme vlastne tie nové legislatívne kroky. Ono je veľmi pozitívne, že to vôbec prichádza, lebo to je úplne čerstvý termín, doteraz opraviteľnosť neexistovala, neexistuje právo na opraviteľnosť reálne, hej, nič také nemáme, ale tie kroky sú nesmierne pomalé, lebo o repairable indexe sa jedná už od 2016. a 2017. Keď sme pri Európskej komisii, keď nad týmto špekulovali, ešte stále to nie je, hej, nejdeš do obchodu a nevidíš to na výrobku. Čiže tie kroky sú poprvé veľmi pomalé a poďalšie vzniká tam nesmierne silná lobby. Čiže dajme tomu v tom návrhu, ktorý teraz neprešiel celý, je 8 kľúčových bodov, ale prejdú 2. A ostatné sa tak okrešú, že nemajú potom význam. Áno, to už stráca tú koncepciu vlastne. Presne. A to je to, čo sa aj teraz stalo, že ono to bolo veľmi ambiciozne a skvelé, ale to, čo sa do tej reality pretavilo, je z môjho pohľadu veľmi slabé, ak potrebujeme ísť tým tempom, akým potrebujeme. Napríklad, keď sme sa bavili o tom, že v tej záručnej dobe opravovať veci a nevymieňať kus za kus, tak tiež tam bol taký bod, že áno, že výrobca je povinný opraviť výrobok, ak sa mu to oplatí viac ako No a to sme presne pri tom bode, že on môže povedať, že mu sa to neoplatí, mne sa oplatí viac, keď mi vychrli celý výrobok a zase sme na začiatku. Neušetríme zdroje, nemáme opraviteľný výrobok, vytvoríme ďalší odpad, vytvoríme neviditeľný odpad pri výrobe, spotrebujeme energiu, čiže nič sa ako keby nevyriešilo, lebo je tam to ktoré je vlastne také bezbolestné pre toho výrobcu, že vlastne nemusí nič zmeniť. Čiže... Dúfam, že je to len prechodné stanovisko a že časom sa to vyškrtne. Veľmi verím, že tam boli mnohé zaujímavé kroky už aj predtým. Už pred 2-3 rokmi bolo, keď prvýkrát prišla opraviteľnosť vôbec do nejakej normy alebo zákona, tak tam bolo napríklad aj o manuáloch na opravu a to sa úplne vyškrtlo. To je nesmierne dôležité pre tú opravu, aby sme vôbec vedeli, lebo teraz už sme technicky, hej, kto dnes opravuje veci, hej, že môj detko ešte možno áno, že si vedel všetko opraviť a vyrobiť pomaly z ničoho, ale my už nie sme tá generácia, čiže my ešte o mnoho viac potrebujeme. Takže je tu je tu možnosť na vybudovanie siete opravovní? Skôr tým, čo my robíme, ako keby tým certifikátom alebo tým označovaním výrobkov, je tu možnosť podpory celého toho trhu, aby prešiel, aby tá spoločnosť proste sa pretransformovala k tej opraviteľnosti a tým sa prirodzene vlastne podporujú aj servisy, podporuje sa veľmi pekne lokálna ekonomika, lebo však servis je väčšinou o lokálnosti, hej, že musí byť po ruke, pravda, bližšieho, že nejdem to posielať cez pol sveta ideálne, hej, aby sme zase nevytvárali tie externality, ktoré nechceme. Čiže tá opraviteľnosť potom bude podporovať zamestnávanie ľudí v službách, bude podporovať second hand trhy, lebo sa budú môcť vlastne posúvať výrobky, ktoré budú stále funkčné alebo opraviteľné. Môže sa začať rozvíjať trh s náhradnými dielmi a tak ďalej. Čiže potom to dáva veľké možnosti. A oprava ako taká je aj veľmi dobrý nástroj pre zamestnávanie ľudí v službách.
bol taký príklad, že pri 1000 tón elektroodpadu, hej, že keď ho skladkujeme, tak vytvoríme jedno pracovné miesto, ale keď ho dáme tých 1000 tón opraviť, tak 200 pracovných miest. Hej, že čiže aj to zamestnávanie tam vie byť pekne podporované. Dá sa nadviazať spolupráca s lokálnymi opravovňami elektrozariadení? To je možno, sme nadviazali vlastne na to, že vlastne tým opravovaním alebo tým označovaním výrobkov už rovno podporujeme práve to lokálne opravovanie. Ale nie je to, že my by sme vyslovene išli teraz nadväzovať ako keby... Sú vôbec také opravovne? Vôbec som si nerobila nejaký prieskum. Ty máš nejakú mapku opravovní alebo niečo na tento štýl? Prehľad o tom, koľko opravovní je na Slovensku, v Bratislave, vo veľkých mestách? No, toto je napríklad jedno z toho, že by sa mal v rámci tej európskej legislatívy, že by sa mali urobiť takéto zoznamy opravovní, opravárov. My sme niečo také vytvorili pred pár rokmi, aby si to ľudia vedeli pozrieť, ale tak vieme si všetko vygoogliť, hej, čiže toto už nie je také komplikované v dnešnej dobe. Ja čo vnímam je, že veľa tých opravovní zaniklo časom, hej, že častokrát z opravovne dostaneme odpoveď, už sa to nedá. Ja teda som taký terorista v tomto, že všetko chcem dať opraviť. Naposledy kosačku a prišla mi pred pár dňami práve odpoveď, že už ten diel, ktorý ja na to potrebujem, nevyrábajú, ale teda, že ju zadarmo zrecyklujú a ponúkajú mi akože novú, ale dobre slúžila mnohé roky, hej, že a je to značka, ktorá aspoň má tú svoju sieť opravovní, že prišli mi preto, zobrali mi to, zdiagnostikovali mi to bezplatne by mi ju aj doviezli, keby som ju chcela, len už sa nedá používať. Čiže sú firmy, ktoré tým smerom idú, ale stále vidíme, že mi to nezagarantuje to, že ja môžem aj tú pôvodnú, lebo nič jej nie je. V podstate len jedna plastová časť sa zlomila, ale už sa nevyrába a sme zase pri tom, že sa musí kúpiť nová. Takže... Máme tu aj taký termín, že plánované zastarávanie môže byť presne toto, že má produkt nejakú nosnú časť z plastu alebo z menej kvalitného materiálu, že toto môže byť to plánované zastarávanie v praxi? Môžeme povedať, že sú to nejaké slabšie časti toho výrobku. Ako to, či naschvál alebo nenaschvál, a ľudia to nazývajú ako kazitka. Nerada idem do tejto témy, lebo uvedomujem si aj to, že tí výrobcovia častokrát idú do toho práve preto znižovanie nákladov, práve preto, aby boli peknejší k tým spotrebiteľom a dali im tú lacnejšiu, čo najlacnejší ten produkt. A my to chceme. Kedysi bola jedna telka v celom paneláku, nie a susedia sa zbiehali, teraz máme pomaly telku v každej izbe. Hej. Čiže tie veci sú o mnoho prístupnejšie, tie produkty, ale sú prístupnejšie práve preto, že možno sa vymenili kovové časti za plastové, nevydržia tak dlho a je tam tá rýchlo. Čiže ono to ide ruka v ruke s mnohými tými konzumnými tendenciami, ktoré máme. Čiže áno, väčšinou to zastarávanie je o tom, že niečo sa tam pokazí, čo nevydrží tak dlho. Aj keď ostatné súčiastky možno vydržia, ale tá jedna, dve nie. A vie toto zabezpečiť vaša certifikácia? Že by sa pozrela aj na tie jednotlivé súčiastky a ohodnotila ich, že táto má potenciál sa zničiť ako prvá, vymente ju? Predchádzajte tomu. Myslím si, že to by bol taký druhý stupeň, že skôr sa tu už potom bavíme o dlhotrvácnosti toho výrobku. A ide to podľa mňa ruka v ruka aj s tou opraviteľnosťou. Ale to nie je to, na čo sa my prioritne fokusujeme. To, na čo sa my prioritne fokusujeme, je, aby tá časť, ktorá možno je aj slabšia, ale aby sa dala vymeniť. Aby sme neprišli tak, ako ja teraz, hej, že ale už sa nevyrába. Je slabšia, rozbije sa, pokazí sa, zlomí sa, ale už sa nevyrába. Čiže to, čo my chceme docieliť, je, že OK, aj keď je tam nejaká slabšia súčiastka, ale bude sa dať vymeniť a nevyhodím ďalších 128 súčiastok kvôli tej jednej. Čiže to je taký ten prvý krok, tá opraviteľnosť, tá základná, čistá, jednoduchá opraviteľnosť a potom sa môžeme baviť, že kde môžeme ten výrobok zlepšiť, kde dať lepší materiál. To už sa potom ale prejavuje aj v cene, hej, že či mám bubon práčky kovový, alebo či je to oplastované a viem, že ten plastový samozrejme stojí o mnoho menej, desiatky, možno stovky eur menej, ale nevydrží proste toľko. Možno to je priestor na vývoj technológií 3D tlače? Áno. 3D tlač môže v tomto smere veľmi pomôcť. Proste vytlačím si nejakú súčiastku a ide to tým smerom a my s tým veľmi počítame. Dúfam, že to bude úplne bežné raz.
Je tento koncept Repairably známy aj v zahraničí? Myslím si, že tam ešte nie sme, alebo teda spolupracujeme, sme s členom ECOSu, sme členom Right to Repair a tak ďalej, čiže možno takéto podhlubie nás eviduje, ale každopádne tá certifikácia má zmysel, keď bude medzinárodná alebo celosvetová. Nie je to lokálny koncept, alebo nemá význam, aby to bol lokálny koncept, pretože aj ten trh, aj tie výrobky, žehličku, čo si kúpim tu, si kúpim aj v Taliansku, aj v Amerike, hej, že čo je už raz certifikované ako Repairably, tak kdekoľvek si to kúpim, tak je to opraviteľné, lebo viem si to na tom webe dohľadať a kúpiť. Takže ten koncept ako taký je rozhodne medzinárodný, inak by nemal ani zmysel, lebo čo by sme zachránili, hej, toto lokálne. Ide o to, ten svet proste pretransformovať. Je ešte niečo, čo by si nám rada povedala k tejto téme? Ono je toho asi veľmi veľa, ale myslím si, že sme zachytili také tie zaujímavé časti, takže je to možno na tej spoločnosti, aby nad tým začala uvažovať. Aby si to začala pýtať. Prepáč, nejaký náš klient, ak by mal záujem, na koho sa má obrátiť? Kľudne aj na mňa. Ak vyrába nejaký produkt, chcel by ho certifikovať, alebo ak je to nejaký dizajner, my často hovoríme už aj so študentmi dizajnu, to je pre nás taká kategória, aby už začali premýšľať nad tým pri tých svojich projektoch, že ako to nadizajnovať, aby to bolo opraviteľné. Čiže aj ísť na ten začiatok, aj to je veľmi dôležité. No. Ďakujem veľmi pekne za všetky informácie, bolo to naozaj zaujímavé. Ďakujem. Budem sledovať tieto označenia v obchodoch a tešiť sa z toho, že budú časom určite pribúdať. Dúfajme. A do popisu videa určite dáme aj kontakt na teba, aby sa mohli záujemcovia hlásiť. Bolo mi veľkou cťou. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A určite sa ešte uvidíme. Pekný deň. Pekný deň.